Čašníku, dole! Dávaj oslo! Ervíne, dej si! Daj mi úcerák! On sa utopil. Napínavá chvíľka. Ústeč, ale nevidím! Ukáž, uhni. Keď už. Ja vám ešte chcem pustiť pesničku, aby ste nebyli namrzlí. Ukáž mi, jak to vypadá, ukáž mi, daj mi ten stroj. Ja budem kamerovať. Ale to nemôžete si tak. No, ja si to skúsim. Nie. Zapni to! Nie, to nejde zapnúť. Ježiš, ty si sprostý. Daj to, jak to bylo. Ty to Daj to. je, aha. Zase idem pomaly, to ešte nižšie. No, počkaj, nech to ukáž. Dobre, tréner, ale my si chceme užiť. Ukáž. Počkaj. Normálne. To je to isté, a to nižší. Ukáž! Ukáž, otoč sa. Dobre, stačí už. Dobre, však ti to ukážem. Ja ukážem, daj to sem. Na pešáka. To dal, nejde? Počkaj, šestý. Ani rozhovor Tak dáme, ja ti túto stranu líznem. Nemu. Ty vole, čo je? Na to je seho. Také prúžky máš do piče. Bacha, hej. Pozor, toto chce vidieť. Bacha. Strihaj, ty. Ale bacha. Ja som hlavný kameraman. Ide, ja to vidieť. Kapusto. Vypýta sa to. Alan sa odhodlal. Trnávky došli. Daj mi úcerák. Trnava, ale. Áno. Dobre, to je. Môžem? Všetky ruky hore. Tréner. Dajte servis. Lubo. No, ale bojí vás o tú hlavu. Lubo. Nemám už. Odpukni. No ne. Dobrý tréner. Servitek. Počkaj. Tak jak uholí sa to si ako žijem toto. Podradník si uvedol. Tam na to nepôjde. Tam je tých 90. Tam to drží. Juj! Pojďte na Drž to. Chuďátka vlásku. No ti jebe! Ja do... Ale krev mu teče. Neteče, to ja mám také lupiny. No, dávaj. Nech ti nejebe. Neruj zádu. Subi. Neboj sa, strihaj, to je. A je to lepší tréner. To už je vypívaná. A ty oproti môžem. Ja som to kolečko. Nie, to vystrihaj normálne všetko, jeden mňa strihaj Zdeno. Ja to strihaj na sebe. To dopadne. To predu nestrihaš? Nech strihaš. To málo bude. Čašník to strihá, no.
A tak tomu to nechajme. Kapaty, áno. Pí. Všetko bude. Máš to tam 50. Ty debil, určite ja dávaj. Prestan, kapusto. Ty hlavo jedna zelová. No neviem doma teraz takú. Čašník striha, hej, to je To si ja ostriham Ervínu. Ja chcem strihať. Čo po dopredu ty? To je to špatné? To tiež nebolo bože, čo? Hoši, ukáž, jak sú vesní, ukáž. Á, povedz, začne dá, strihaj. To najlepší si dojde. Počkaj, neboj sa, začnihaj. Ale netočme tak. Čuj, sever, to sa padá. Na vlasy, ty koko. Jaj, to dáva. To má teraz tej hlavie. Dajte, poď sem. Poď na polku. Toto, víš? Šediny. Vlastne na toto to musíš kúknúť. To mávala ja. Nesmej sa potom. To mám z gelu také A daj lupiny. tvojemu ale to mi to robí. Počúvaj, ako mávala. To je. No to má. Počkaj. Daj to Smolovi, daj to Smolovi. Smolovi. Daj, oni to Prosím ťa, ostrihaj mňa normálne. Striha zuby. Daj, oného Zuby. Na mňa Daj Smolovi. Výborne, no, Kevin. Potom... Neostrij si ten kábel. Dano, kde si, Dano? To má to lepšie. Vypadáme jak kokot, mo. Dobrý ste, mo. Na stolánky ideme. Ježiš, dolo horňa, keď sa Nie je to spadá na také hrozné. Ten mi povie, že mi jebe úplne. Boli aj horšie, ale málo ich bolo. Ale ty si bol jeden z tých horších. Čo to, hore, prosím ťa. Sumeroni, ty sú hlavu veľkú. Do mňa strihaš, aj mňa to kváč. Počkaj, ty drevený pes. A Jožo Jožkovi opínku dáme dole. A Jožo ostrihajme, hej. Jožovi, iba to ofinuj Jožovi. Vena ostrihajme. Chlapci, ale ja zajtra idem do Nitry a nech vypáram trochu. Nemá to ísť zajtra holičke sa vyrovnávať. To sa smeješ? Ty tú hlavu. To sa smeješ, tú opinu, máš to jak oné. Aspoň nejaká ofina tam je. Co robíš s týma káblama? Ostrihaj to. Počkaj, prohrajte na Slovani, ja vás ostriham, neboj sa. To vás pýtať nebudem, vám to opálim jak potkanový chlupy. Píči, mám ale srebáť už. Daj tu ruku preč. Toto tam nechaj. Adanko, poď strihať. Adanko, poď. Adanko si to užíva. Adam, poď. Vypni ho. Vypráš to. Adanko, poď sem, poď. Nech ide Adanko teraz. Adanko ešte za ušami má. To trochu mi to odstriať. Chlapci, ale čo to je úplne akrivo. Ale ja chcem žiť normálne. Ja to zarovnám potom. Ja to spravím. Noží sa. Či Adam. Ani sa Adam. Môžem? Daj to aj zhora. Adam kvalitne. Proti vlakom. Jak šulím. Takto? Hora, dole. Dano, si tu? Dano! Ty si kvalitný strihač. Máš budúcnosť. Jak to vypadá, Dano? Vidím v tvojich očách, vidím v tvojich očách smútek. Ale má to dáme dole. Nie, to nedáte dole, ale... Obušku drž. Bližšie. Pomáli. Už tu mám vlasy na displeji. Už mám vlasy na displeji. Ale fakt, si suchý takto. To musíš oproti. Ale on to neví. Tu radšej moc. Nevadí, ty vydržíš. Poďte, Ervíne. Ervíne, máš tu zrkadlo. Tu už ide, proň. Pána Boha. Ervík, Pígo. Ne, s tebou ne. Kevine. za chvíľu. A zeď spolu. S Kevine si dajte tréner. Kevin je lepší, no. Áno, Kepu, máš to v ruke. Smoličku, ja som si o tebe myslel,
že ty si len drevený, ale ty si aj pridrblý. Láci moji. Na ten krku, že? Zezadu. To bude. Oni kepo nevadí, vieš? Hej, Kepu, však ty si z akadémika. Nevidíš? Ale on to otcovi doma robí, tak dobre. Počkaj, jak to myslíš, že mu to doma robí? Moment ti to robí stále. Tak ja neviem, čo robíš, kusek. Pazuli, ale vy ste dali 3 mm tam nejak ináč, že? To by to dal. Že kapusta. To bolo na 5 a v čulte tak na 3. Nie to na 3, prosto premenil. Nebej ti hrob, pán Karc. Prosto spravil. Ja? Bo tam mi to nezal, ale nevadí. Nevadí. Odvadí. Ale sú prázdniny. Aspoň je vidieť, že trenery pri sebe držá. Tak ale vypoďte. Vám dáme na 5. Ja dojdem, súbojím, že dojdem tiež na kračí, ale... Na krči. Na to dojdem. Chlapci, Aj v čom u mňa je to tak, že žena sa pri našem milovaní mňa drží za vlasy. To ideme od veľkej kvality, toto dáno. No dobre, stačí kapus. Jak bych ich nemiel, tak si, neviem. Tak by si myslel, že spí ze zdeného všetky. Daj zrkadlo. Zrkadlo krásne. Opatrne, opatrne. Ja rádu, dobrý. Ty máš peknú hlavu, peknú lepku máš. Rever. Tak to ne. Toto je veľká kvalita. Nalepíme ich na spadky. Počkaj, Tam máte ešte vlasy. Ten krk. No, krk. Krčisko. Preberaj na ona. Na stavca. Kvalitne. A kepu, čo bez nás to sa robí, ne? Však hej, ja si ho dám doma. A ešte raz cez celú hlavu. Natáčam. Že sa vás budú báť. Žiletku, hej, nemáte žiletku? Opačne, víš, opačne. Všetci po kapsách nosa, pravda? A ja tu mám žiletky. Vždy pripravené. Na gule. Nepôjdeš si boky a si to také podívať. Jožko, nári, že? A skále možno to povie poráne, ne? Kepu vždycky proti vlasom, tak to vždy tu pekne hore. Žiadamko, úcta. Tak to pekne Proti vlaskom. To není podstatné. Trener, úsmev do kamery. Počkaj. No dobre to máte. Dobre to je. Ne, to sú také špatné. Áno, tu máš za týden, nie za 2. Jak kanaváro. Tak. No, trener to má na tým. Ukážte, trener. Za 4 miesiace si to trener. Ukážte, nejte sa. Ešte ten zádek trochu. Ja ti kaput to ríkam, ale si na Slovanie programe, ja ti zapalím vás. Neujeb mi ucho, mi prosím. Ty to máš v papíroch také problémy s psychickou rázou. No. Musíte to byla v kopu. Sumi! By to mělo být noči, ne? Chlapci, toto je YouTube. Je to dobré, trener, co to je? YouTube 2000. Dobre, tak. Môže si chytiť, trener? Ne, nechaj mi na pokoji. Psychicky dá dokopy. Čo ide nárazu další? Další. Elin! Jaké pižánko! No,